Pani učiteľka stretne Jožka po 20 rokoch a pýta sa ho: Jožko, ty si mal z matematiky samé peťky. Ako je možné, že si taký úspešný, zarobáš toľko peňazí? No, viete, pani učiteľka, hovorí Jožko, kúpite za 10, predáte za 20, mne tých 10% stačí. Prečo majú ľudia problém s percentami, počítať s percentami, nejakým spôsobom ich chápať? Čo to vlastne tie percenta znamenajú? Ukážeme si a povieme v dnešnom videu. Kde všade sa percenta nachádzajú? Platíme dane. Odvody. Krájame koláče, pizze, nejaké celky. Delíme na menšie časti. Dokonca sa percenta nachádzajú aj v obchodoch, keď nám chcú predať niečo so zľavou. Avšak skôr, ako sa dostaneme k tomu, čo to je percento a ako sa počíta, tak si povedzme, ako vzniklo. Ono nie, že by to nebolo dávno predtým známe, práve že bolo, ale používalo sa bez symbolu percento tohto a bez toho výrazu percento. Totiž ide o to, že symbol percento vznikal postupne. Aby sme si to prezradili, musíme zájsť až do 14. storočia, kedy v talianských textoch, nejakých zdrojoch, knižkách sa vyskytuje taký výraz, že per centum. To znamená nejaká časť pripadajúca na 100. Hej? Napríklad 23 per centum alebo 23 zo 100. To sa písalo slovne a neskôr, keďže knihy boli písané ručne, tak to percentum, tým, že to bolo celkom otravné, si myslím, písať neustále, tak sa postupne skracovalo na rôzne skratky P a C s rôznymi kvačkami a čiarkami. S tým, že v taliančine malé Očko znamená radovú číslovku, niečo ako TH v angličtine. To znamená primo, secundo, hej, ako prvý, druhý a podobne. No a na tú kvačku sa tá koncovka O začala písať, akože hore. To bola taká predzvesť symbolu bodky tej prvej, tej vyššie, v znaku percento, ako takého. Asi 300 rokov neskôr sa v literatúre už vyskytuje symbol krúžok, čiara krúžok, čo už sa ponáša na dnešné naše písanie percent ako takých, to znamená krúžok, lomená čiara, krúžok. Takže percento ako také znamená nejakú časť celku. Napríklad 23 zo 100, 23% znamená 23 stotín. A v našom jazyku 23 stotín napíšeme 0,23. Prvé číslo sú desatiny, druhé číslo sú stotiny. 23 stotín. 23%, čiže 0,23 je 23%. A predstav si teraz takú vec, že v obchode majú zľavu 0,23 krát 5 eur. To by bolo asi dosť nepekné takto napísať, že mať tam nejaký takýto výpočet, ktorý budeš musieť zrátať za kalkulačke v tom obchode a zistiť, koľko to vlastne stojí. Namiesto toho symbol percento je oveľa jednoduchší, priamočiarejší, ľahšie sa vníma a netreba to číslo zapisovať s tou nulou a desetnou čiarkou pred nimi. Takže 23% z 5 eur je krajšie napísané na nejakej cenovke ako 0,23 krát 5 eur alebo dokonca 23 lomeno 100 krát 5 eur. Alebo si predstav zľavu 50 lomeno 100 z 20 eur. Krásna zľava, nie? Oveľa ľahšie napísať 50% z danej sumy. Alebo polovica z danej sumy. To znie ešte honosnejšie. Čo napríklad, ale iné zlomky. Napríklad 3 štvrtiny. Koľko to je percent z celku 3 štvrtiny? No celok sú 4. To znamená, tú štvorku my si musíme nejakým spôsobom prerobiť na stovku. No urobíme to tak, že ju vynásobíme 25-kou. Problém však je, že keď vynásobíme 25-kou tú štvorku, nemôžeme ten zlomok nechať ako 3 lomeno 100, lebo to už je úplne iný zlomok ako 3 lomeno 4. Aby to platilo, musíme tú 25-ku pridať aj do toho čitateľa.
Čiže máme 3x25 lomeno 4x25. Tie 25-ky tam v podstate nemusia byť, zlomok je stále rovnaký. Avšak, keď to prenásobíme, tak v čitateli je 3x25 je 75 a v menovateli je 4x25, čo je 100. Čiže 75 zo 100 je 75%, 75% alebo aj 0,75. Samozrejme máme aj nejaké škaredšie zlomky, napríklad 17/23. 17/23 nie je úplne triviálne ani operáciou upraviť menovateľ na stovku, pretože tak či onak nám to vyjde nepekné číslo. Tu nám neostáva nič iné, len dať prednosť klasickej matematike a počítať 17/23 ako normálny podiel, čo je 73,9% alebo 0,739 alebo 0,739. To znamená 73 zo 100, 73%, aj celých 9, hej, ale rozumieme si, o čo tu teraz ide. Alebo keď skúsime ten zlomok 17/23 ešte inak prerobiť na tie percentá, tak v podstate musíme zobrať ten menovateľ a z neho nejakým spôsobom urobiť jednotku. Čiže celý ten zlomok krát 1, tá jednotka to môže byť v podstate čokoľvek. Je jasné, že čokoľvek krát 1 je to čokoľvek. Takže to, tá jednotka bude zlomková čiara a v čitateli bude 100 deleno 23 a v menovateli tiež 100 deleno 23, ako dva zlomky. Prečo práve takto? No lebo si všimni tú 23 v menovateli prvého zlomku aj tej jednotky, toho veľkého zlomku. Keď to dáme dokopy, tak v zásade získavame to, že v menovateli sa 23 vykrátia, ostane tam stovka a v čitateli ostane krásne číslo 1723, inak povedané 1700/23, to celé lomeno 100. A urobiť 1700/23 je pre niekoho ľahšie, ako pracovať s desiatnými číslami. Takže 1700/23 je 73,9 lomeno 100 a tento zlomok presne vyjadruje 73,9 zo 100, 73,9% alebo 0,739. No a to je o percentách asi všetko, čo som chcel v tejto chvíli povedať. Takže maj absolútne matematický deň. Čau.